Je piatok 22. apríla, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zablahoželal dnes k Veľkej noci patriarchovi, duchovným a mníchom, ako aj všetkým pravoslávnym veriacim so slovami: oslavujúc víťazstvo večného nad pominuteľným, zo srdca blahoželám vám, episkopátu, duchovným mníchom a všetkým veriacim k Veľkej noci a vzkrieseniu Syna Božieho. Ďalej uviedol, že je presvedčený, že tak ako doteraz aj naďalej spolu novými iskrami bratstva ukážeme múdrosť, rozhodnosť a odhodlanie posilniť mier, toleranciu a prosperitu srbského ľudu. Zagratulovali aj ostatní štátni predstavitelia. Pri príležitosti Veľkej noci, ktorú oslavujú naši susedia, spoluobčania, pravoslávni veriaci, blahoželanie prináša aj predseda obce Stará Pazova, Đorđe Radinović. Svim građanima opštine Stará Pazova, pravoslavne veroispovesti, želim da čestitam Vaskrs, da praznike provedu u miru s svojom porodicom i svima im želim puno zdravlja i uspeha u daljem životu. Prejdeme na ďalšie správy. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič dnes vyhlásil, že kvôli veľkému záujmu občanov propagačná cena jednosmerných cestovných lístkov na nové rýchlovlaky Soko z Belehradu do Nového Sadu vo výške 300 dinárov bude predložená aj v mesiaci máj. Rýchlo trať Belehrad-Nový Sad bola otvorená pre verejnosť 19. marca a doteraz sa novými vlakmi previezlo vyše 230 000 cestujúcich, pričom v jeden deň bol dosiahnutý rekord 13 000 cestujúcich. Cieľom propagačnej ceny cestovných lístkov je pritiahnuť opäť k železničnej doprave čo najviac ľudí a zodpovední pri pohľade na realitu na železničných staniciach hodnotia tento projekt ako veľmi úspešný. Pravoslavní veriaci oslavujú Veľkú noc a s tým súvisia zmeny v pracovnom čase. Voľné by mali byť dni od piatka 22. do pondelka 25. apríla. V Dome zdravia pracujú takto od 22. do 25. Oddelenie všeobecnej medicíny bude mať službu od 8. do 14. hodiny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Lekárne v Starej a Novej Pazove budú otvorené rovnako od 8. do 14. Počas sviatkov bude mať službu aj pediatria v Starej Pazove od 8. do 14. hodiny. COVID-ambulancia pracuje od 7. do 13. V nedeľu 24. apríla oddelenie všeobecnej medicíny bude mať službu od 8. len do 12. hodiny a pediatria a COVID-ambulancia budú v nedeľu zatvorené. Služby rýchlej zdravotnej pomoci v Starej a Novej Pazove pracujú 24 hodín denne. Školy sú zatvorené do pondelka 25. apríla a prvý vyučovací deň je utorok 26. Materské školy budú zatvorené na Veľký piatok a aj na veľkonočný pondelok, rovnako tak aj knižnica Dositeja Obradoviťa. Autobusy dopravného podniku Lasta v piatok a nedeľu budú jazdiť podľa nedeľného rozpisu, v sobotu a pondelok podľa sobotňajšieho rozpisu. Verejnokomunálny podnik Čistoča nebude odvážať smetie z domácnosti v staropazovskej obci od Veľkého piatku až do pondelka, ale službu konajúce skupiny budú vynášať podzemné kontajnery. Pohreby sa nebudú vykonávať. Počas sviatočných dní sa nebude platiť za parkovanie. Služba Čistoče bude dostupná na čísle 310 517. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nepracuje od piatka do pondelka. Občania môžu prípadné havárie oznámiť na čísle 310 330. Banky v Starej Pazove budú zatvorené od 22. do 25. apríla. Prvý pracovný deň po sviatkoch bude utorok. Počas sviatkov sa môžu využívať bankomaty alebo elektronické bankovníctvo. Pozvánka na dva koncerty. V nedeľu 24. apríla sa v divadelnej sále v Starej Pazove o 19:30 večer bude konať veľkonočný koncert folklórneho súboru Dukat a o deň neskôr v pondelok 25. rovnako v divadelnej sále Stará Pazova o 19:30 večer vystúpi kultúrno-umelecký spolok Branko Radičević. Budúci týždeň od pondelka do piatka, teda od 25. až do 29. apríla, sa bude na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove konať tradičný second-hand bazár, ktorý sa pravidelne organizuje dvakrát ročne na jar a v jeseni. Tentoraz bude jarný predajný bazár otvorený denne od 14. do 19. hodiny. Zbierka odevov, obuvy a doplnkov sa tentoraz pred bazárom nekonala, pretože v zásobe je dostatok tovaru aj nového, ktorý občania prinášali priebežne. Ceny sú symbolické najmä od 100 do 300 dinárov. Všetci sú srdečne vítaní. Výťažok z predaja sa tradične využíva na humanitárne účely alebo pre aktuálne potreby evanjelickej fary.
Dolnozemské zlaté pero, to je názov tretieho ročníka literárnej súťaže, ktorú vyhlasuje Spolok Slovákov z Bulharska. Zapojiť sa môžu akýkoľvek autori žijúci na Dolnej zemi. Do súťaže sa môžu posielať doteraz nepublikované texty, poézia aj próza v kategóriách základné školy, stredné školy a dospelí. Cieľom súťaže je podporiť literárnu tvorbu Slovákov, inšpirovať a prezentovať mladú generáciu autorov v tvorbe v materinskom jazyku. Texty treba zaslať elektronicky na adresu zlatepero.ssb@gmail.com a termín uzávierky sa blíži. Súťaž je otvorená do 1. mája. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny zajtra 23. apríla organizujú ďalšiu zradu akcií dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa bude konať v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Podľa meteorológov v sobotu bude oblačné počasie s možným dažďom, vietor mierne zafúka zo západu. V nedeľu oblačno, ale už aj so slnečnými intervalmi, najmä do obeda, mierny vietor bude mať premenlivý smer. Teploty jarné, príjemné s maximálnou hodnotou okolo 20 stupňov. Na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes je vo vojvodinskom kalendári dvojica mien Vojtech Svetomír. Zajtra oslavuje Jelena, v nedeľu Juraj. Všetko najlepšie, piatkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa a krásny víkend.